Včelári, budem sa opakovať. Liečiť. Dajte klieštikovi poslednú ranu pred zimou s sublimáciou kyseliny šťavelovej. Toto je prístroj na sublimáciu kyseliny šťavelovej. Sublimácia znamená odparovanie. Odparuje sa prášková kyselina šťavelová, preto sa to volá sublimácia. Liečili ste v lete geoxalom? Paráda! Liečili ste po lete kyselinou mravčou? Ešte lepšie, lenže v lete a čerstvo po lete bol stále vo včelstvách zaviečkovaný plod. Teraz na jeseň, na prelome októbra a novembra, nám však už nastalo bezplodové obdobie vo včelstvách. Teda nie je vo včelstve plod, v ktorom by sa mohol skrývať klieštik. No a práve to je ideálne obdobie, kedy klieštikovi môžete dať poslednú ranu pred zimou a úplne sa ho zbaviť. Použitie tohto prístroja je veľmi jednoduché. Do tejto myštičky dáte 1 až 2 gramy kyseliny šťavelovej pomocou odmerky. Zasuniete do letáča, tuto sa to pritlačí. Pripojíte to na autobatériu, počkáte 2 minúty, kým sa kyselina odparí a máte preliečený úl a môžete ísť k ďalšiemu. Sublimácia kyseliny šťavelovej je jeden z najefektívnejších liečebných postupov. Výpary kyseliny šťavelovej sa pekne rozptýlia v celom úli a veľmi dobre pôsobia proti klieštikovi. Na našom blogu na baranik.sk sme pre vás pripravili rozsiahly návod, kde sa dočítate všetky informácie o tomto liečení. A nezabudnite nás ešte sledovať našu stránku na Facebooku baranik.sk včelárske potreby.